Väčšina podnikateľov, ktorí začínajú s platenou reklamou, spáli prvých pár stoviek eur skôr, ako vôbec pochopia, čo vlastne sledujú. Nie preto, že boli neschopní, ale preto, že im nikto nevysvetlil jednu z najdôležitejších metrík celého online marketingu, koľko eur ich reálne stojí získanie jedného platiaceho zákazníka. A práve o tom bude celé toto video. Moje meno je Peter Kudlej a som majiteľ agentúry Venalicium, kde pomáhame klientom raz v online prostredí. Za tie roky, čo sa pohybujem v online marketingu, som si všimol jednu vec, ktorá sa prakticky opakuje u každého nového klienta bez ohľadu na to, či je to e-shop s obratom 5000 eur mesačne alebo etablovanú firmu s väčším reklamným rozpočtom. A tou vecou je, že väčšina z nich nevie, koľko ich stojí jeden zákazník. Vedia, koľko minajú na reklamu, celkovo vedia niekedy, koľko majú kliknutí, vedia, koľko mali objednávok, ale toto jedno číslo, ktoré všetko dáva do kontextu, teda náklady na získanie jedného zákazníka, buď nesledujú vôbec, alebo ho sledujú nesprávne. A to je problém, pretože bez toho čísla nemôžete robiť žiadne rozumné rozhodnutie, kam dávať peniaze, či sa vám reklama vôbec oplatí a ako ju máte škálovať. Pojem konverzia v online marketingu znamená akúkoľvek hodnotnú akciu, ktorú návštevník na vašom webe vykoná. Najčastejšie je to nákup, ale môže to byť aj vyplnenie kontaktného formulára, registrácia, stiahnutie katalógu alebo zavolanie. Záleží od toho, čo je pre váš biznis cieľom. A náklad na konverziu, v angličtine sa to nazýva cost per acquisition, alebo skrátené CPA, je jednoducho číslo, ktoré vám hovorí, koľko eur ste minuli na reklamu, aby ste získali jednu takúto konverziu, teda jedného platiaceho zákazníka. Výpočet je zdánlivo jednoduchý. Vezmete celkové výdavky na reklamu za dané obdobie a vydelíte počtom nových zákazníkov, ktorí prišli z tej reklamy. Ak ste za mesiac minuli 1000 eur a získali 100 zákazníkov, váš náklad na konverziu je 10 eur. Ak ste minuli 1000 eur a získali 5 zákazníkov, váš náklad na konverziu je 200 eur a to je pravdepodobný problém. Ale tu sa väčšina ľudí dopustí prvej chyby. Berú toto číslo bez kontextu. Náklad na konverziu sám o sebe vám nič nehovorí, kým ho neporovnáte s tým, koľko vám ten zákazník reálne prinesie počas celej doby, čo u vás nakupuje. A práve tento vzťah určuje, či vaša reklama zarába alebo prerába. Dám vám príklad, ktorý to osvetlí veľmi rýchlo. Máte e-shop s kávou. Jeden zákazník u vás priemerne nakúpi raz za 6 týždňov po dobu 2 rokov, priemerná hodnota objednávky je 25 eur. Celková životná hodnota tohto zákazníka je teda niečo okolo 400 eur. Ak vás jeho získanie stojí 15 eur, ste v obrovskej pohode. Zaplatíte 15, získate vzťah, ktorý vám prinesie 400. Ale ak predávate niečo, kde zákazník nakúpi raz a viac sa nevráti, povedzme svadobné šaty alebo madrac, tak čísla vyzerajú úplne inak a náklad na konverziu treba posudzovať v iných súvislostiach. Keď sa pozriete na čísla naprieč rôznymi odvetviami, rozdiely sú niekedy doslova šokujúce. Na Google Ads v kategórii právnych služieb alebo našu službu optimalizácia Google reklamy môže náklad na konverziu dosiahnuť niekoľko stovák eur, pretože konkurencia v týchto kľúčových slovách je obrovská a jeden klik môže stať 10, 15, niekedy aj viac eur. Na druhú stranu e-shop s módou alebo kozmetikou môže mať náklad na konverziu niekde medzi 5 až 20 eurami, záleží od segmentu produktu a kvality celého funnelu. Prečo tie rozdiely existujú, závisí od 4 hlavných faktorov. Prvý je konkurencia na danom trhu. Čím viac firiem súperí o tú istú skupinu zákazníkov, tým drahšie sú kliknutia a tým vyšší je prirodzený náklad na konverziu. V preplnených odvetiach, ako napríklad sťahovanie v Bratislave, právne služby alebo marketingové služby, je tlak na toto číslo enormný, pretože každý chce rovnaké publikum. Druhý faktor je konverzný pomer webu. A to je miesto, kde väčšina ľudí nevidí priamu súvislosť, hoci je obrovská. Ak máte konverzný pomer 1,5%, zlepšite ho na 3%, náklad na konverziu sa doslova prepolí bez toho, aby ste zmenili jediné euro v reklamnom rozpočte. Práve preto pri práci s klientmi nikdy nepozeráme len na reklamný účet, vždy sa dívame aj na stránku, pretože tam je obrovský nevyužitý potenciál. Tretí faktor je priemerná hodnota objednávky. Pri vyšších cenách produktov alebo služieb si môžete dovoliť vyšší náklad na konverziu, pretože marža to unesie. Firma predávajúca software za 500 eur mesačne si môže dovoliť zaplatiť za zákazníka 100 eur, pretože ten zákazník za rok prinesie 6000. Naopak e-shop s produktmi okolo 10 eur musí mať tento náklad dramaticky nízky alebo musí stavať na opakovaných nákupoch. Štvrtý faktor je samotná kvalita reklamy a zacielenia. Kreatíva, copywriting, relevantnosť pre cieľové publikum. To všetko ovplyvňuje, či ľudia kliknú a hlavne či po kliknutí nakúpia. Reálne čísla, čo vidíme u klientov,
Nechcem hovoriť len vo všeobecnostiach, takže vám dám konkrétne príklady. Pracujeme s e-shopom, ktorý predáva pre fanúšikov fantázia sci-fi repliky predmetov z filmov ako Harry Potter, Star Wars, Marvel, Pán prsteňov či rôznych anime sérií. Priemerná hodnota objednávky sa pohybuje okolo 50 eur, produkty sú vizuálne, atraktívne a impulzívny nákup je bežný. Zákazníci sa vracajú a nakupujú 3-krát do roka, ekonomika tohto biznisu je výborná. Na druhú stranu máme klienta v segmente správy investícií. Jeden zákazník investuje v tisícach eur jednorázovo alebo pravidelne. Náklad na konverziu v Google Ads Search kampaniach je niekde okolo 60 eur. Na prvý pohľad to znie draho, ale zákazník zostane priemerne 3 roky a platí pravidelné poplatky z výnosov. Zaplatiť za to 60 eur je vynikajúci obchod. A potom sú situácie, kde náklad na konverziu vyzerá na papieri dobre, ale biznisu sa nedarí a to je typicky vtedy, keď firma sleduje len prvú objednávku bez toho, aby rozumela retencii. Videli sme klientov s nákladom na konverziu 12 eur, ktorí si mysleli, že im reklama funguje výborne, ale zákazníci sa nevracali a priemerný zákazník u nich nakúpil len raz. Výsledok bol dlhodobo stratový biznis, pretože nezapočítavali prevádzkové náklady, logistiku, zákaznícky servis ani vlastný čas. Toto je číslo dôležité, ale musí byť súčasťou širšieho pohľadu na jednotkovú ekonomiku celého biznisu. Väčšina ľudí do nákladu na konverziu počítajú len výdavky na reklamu, teda to, čo zaplatili Google alebo Mete. Ale reálne náklady na získanie zákazníka sú vyššie, pretože tam musí zahrnúť aj ďalšie položky. Poprvé poplatky agentúra alebo freelancerovi, ak reklamu nespravujete sami, to môže byť ďalších 200, 500, niekedy aj viac eur mesačne v závislosti od rozsahu spolupráce. Po druhé, náklady na tvorbu kreatívy, fotky, videá, grafiky, copywriting. Tieto náklady sú reálne a musia niekde figurovať. Po tretie, interný čas. Ak sa vám manažer venuje správe kampani 4 hodiny týždenne, aj tento čas má hodnotu a logicky vstupuje do nákladov na celý systém. A preto v agentúre, keď robíme audit pre nového klienta, vždy sa pýtame na celkový obraz, nielen na výdavky v reklamnom účte. Lebo inak vidíte len čas pravdy a rozhodnutia, ktoré z tohto vychádzajú a sú veľmi skreslené. Ľudia míňajú peniaze na Google reklamu, no častokrát neprináša výsledky. Google reklama funguje, ale keď je správne nastavená. A my sa o to staráme za vás. Spravujeme Google kampaň do celého sveta a sme oficiálny Google Premier partner. Teraz prejdeme k praktickejšej časti, ktorú si môžete vziať a aplikovať hneď. Prvá vec, ktorú potrebujete vedieť, je vaša hrubá marža na produkte alebo službe. Teda koľko vám ostane po odpočítaní priamych nákladov. Ak predávate produkt za 50 eur, jeho obstarávacia cena s logistikou je 30, vaša hrubá marža je 20 eur. Toto je maximálny strop, s ktorým pracujete a z tohto čísla musíte pokryť všetky ďalšie náklady vrátane reklamy. Druhá vec je odhadnúť, koľko z tej marže ste ochotní investovať do reklamy. Toto závisí od fázy vášho biznisu. Ak ste v rastovej fázi a priorita je získať zákazníkov čo najrýchlejšie, môžete si dovoliť ísť aj na nulu pri prvej objednávke, pretože počítate s tým, že zákazník sa vráti. Ak ste v profitabilnej fáze, chcete reklamu škalovať pri zachovaní zdravých marží, budete chcieť, aby vám reklama na prvej objednávke zarobila aspoň niečo. Príklad, predávate kozmetiku, priemerná objednávka je 60 eur, marža je 35%, teda 21 eur. Zákazníci v priemere nakúpia 3-krát ročne po dobu 2 rokov. Životná hodnota zákazníka je teda niečo okolo 126 eur. Ak ste ochotní vrátiť 25% z celkovej životnej hodnoty zákazníka do akvizície, váš maximálny náklad na konverziu je niečo okolo 31 eur. Čokoľvek pod týmto číslom je výhra, čokoľvek nad ním je varovný signál. Toto číslo si nastavíte v reklamnom systéme ako cieľový náklad na konverziu a algoritmy budú optimalizovať smerom k nemu. Keď príde klient s tým, že reklama je drahá, prvá vec, ktorú robíme, je systematická diagnostika. Nie odhadom, ale dátami a skoro vždy to skončí pri jednom alebo viacerých z týchto bodov. Prvý najčastejší dôvod je zlý tracking. Viackrát sme videli situáciu, kde klient tvrdil, že má náklad na konverziu 100 eur, ale po revízii trackingu sa ukázalo, že konverzie boli počítané dvojmo, alebo sa počítali udalosti, ktoré neboli skutočné predaje. Správne nastavený Google Analytics a Google Tag Manager a serverový Metapixel sú absolútny základ, bez nich míňate peniaze naslepo. Druhý dôvod je slabá kreatíva, čo platí hlavne pre Meta Ads.
Videli sme účty, kde samotná zmena kreatívy z produktovej fotky na krátke video s reálnym zákazníkom znížila náklad na konverziu o 30% bez akejkoľvek inej zmeny. To je sila, ktorú veľa ľudí podceňuje. Tretí dôvod je nerelevantné zacielenia. Platíte za kliknutie ľudí, ktorí nikdy nemali záujem kúpiť. A štvrtý bod je pomalá stránka. Ak sa načíta dlhšie ako 3 sekundy na mobile, veľká časť ľudí odíde skôr, ako vôbec uvidí váš produkt, čo priamo ničí konverzný pomer a teda aj celkový náklad na získanie zákazníka. Prvý krok je vypočítať si maximálny prípustný náklad na konverziu ešte pred spustením akejkoľvek kampane. Vezmite priemernú hodnotu objednávky, odpočítajte priame náklady na produkt a logistiku, dostanete hrubú maržu. Odhadnite, koľkokrát zákazník v priemere nakúpi, ak neviete, začnite konzervatívnym odhadom 1,5. Vypočítajte si životnú hodnotu zákazníka a rozhodnite sa, koľko percent z tejto sumy ste ochotní investovať do jeho získania. Druhý krok je zabezpečiť 100% funkčný tracking ešte pred spustením. Tretí krok je po prvých 4 až 6 týždňoch pozrieť sa na skutočný náklad na konverziu z dát a porovnať ho s tým, čo ste si stanovili ako cieľ. Ak je reálne číslo vyššie, nemente všetko naraz. Skontrolujte konverzný pomer stránky, relevantnosť kreatívy, zacielenie a kvalitu kľúčových slov na Google. Štvrtý krok je testovať minimálne 2 až 3 rôzne kreatívy naraz na Meta Ads. Rôzne formáty, rôzne hooky, rôzne call to action buttony, nikdy vopred neviete, čo bude rezonovať a práve testovanie kreatív je najsilnejšia páka pre znižovanie nákladu na konverziu. A piaty krok je mesačne sledovať trend tohto čísla v čase, nie len jeho absolútnu hodnotu. Ak rastie za 3 mesiace za sebou, niečo sa mení, možno je to zvýšená konkurencia, možno únava reklam. Ak klesá, robíte niečo správne a treba pochopiť čo, aby ste toho robili čo najviac. Ak vám toto všetko príde komplikované a nechcete sa do toho púšťať sami, presne na to sú tu agentúry ako Venalicium, kde celú túto analytiku, nastavenie trackingu aj optimalizáciu kampane robíme za vás, kým vy sa sústredíte na to, čo viete robiť najlepšie. Ak sa ti video páčilo, niečo nové sa dozvedel, tak daj like, poprípade odber na môj kanál. Vidíme sa pri ďalšom videu.